No, eso no se la verdad que también se lo puedo yo. Ah, picho. Yo, sí. Pido 11 prisiones en conducto. La secundaria. No, no, Está no. mucho. Majster ho neprijal. Aby ako? Pohoda. Arbitro. Co? Pero tengo cuál lleve. Koľkokrát? Čo som teraz ten fair. Jak sa to volá? No, teda akože keď ti zapne zápas, tak tu dole, že máš dodržiavať ten fair play. Ja som to otvoril a tam vieš, akože píše, že nesmieš čitovať, nesmieš napadať slovne nepriateľov alebo svojich hráčov a nesmieš opustiť zápas alebo ísť do zápasu s tým, že ho ideš prehrať. Že ho nejdeš vyhrať, že tým vlastne degraduješ ostatných v tom zápase. Akože reálne. Som ešte asi nezažil hru, kde bolo toto všetko dodržané. Je tu Debro? Haló. Ja som tu. Filipe. On povedal, že si odskočil a zase to není, vieš. Počuj, od teba Lukáš chcel tiež, aby si mu kúpil za 200 korún českých dačo na Xbox, či čo? Nie. Mne akurát čo napísal, mi poslal fotku, že sťahuje, čo to je tá nová hra. Horizon 5, Forza, či čo? No to je asi tak celé. On chcel od mňa 200 korún kupón na Xbox a že on mi dá hru v rovnakej cene, či čo? A ja pozerám. Filipe, kde je? Čiže ako na čo by som to robil, však keď mi máš dať hru v rovnakej cene, tak si akurát kúp pre seba v tej istej cene a máš to pokoľu, čo ti jebe. No však. Takže mu tam dostane bonus za to, že kúpi a bude to mať z toho. Alebo... Máš to robiť. Neviem. Na čo zabíjaš, keď nie je filu? Aby ti vykričníky potom hádzal. Je tam tu. No. Startuj. Á. Čo ti Nazar. kody? Kvôli tebe dve hry nám neprijalo. A das dvojka bola. Hneď prvá. Nemôžeme však divo teraz odišiel. Aha, wow. On príjme, kým príde, kým sa to nájde. Čo, meškal som nejaký zápas, je, že jo? Jo, dva. Dva. Pohora. Na to ja nemôžu moc. Pohoda. Jahoda. Pohoda, jahoda. Neviem čo, dneska mám ľahký deň. Hej. Kámo, počúvaj, dneska som mal pacienta na salóne a spisoval som s ním predoperačné papiere a sa opýtam, máte alergie? A on mi povedal, iba na jahody. Kvôli ten som sa prišiel, aby som sa neujebával. Ja ho zabiju, vole. Blbé. Čo to existuje ako alergie na jahody, jo, vole. Ja som išiel z toho, ale existuje alergia na všetko inak. Samozrejme. Čokoľvek, ty kokot. Tak aj na lieky, aj na Čokoľvek. všetko. Aj na Aj všetko.
Aj na ľudí. Aj na vajca, aj na, ja neviem, ty kokot. Aj na ľudí. No, okrem, asi keby si mal alergiu na kyslík si píči. To by už čo bolo, ty kokos. Jestli ty chalok si bol určitý. Kokos ako... Koľko som nehral CS-ko? Má som chore alergie a ty kokos je prúsi mega na piču. Ja som mal alergie taky predtým. Oho. Chceš vidieť na co? No. Na bílkoviny. O, tak to máš... Uf, tak to máš zle. Čiže vlastne môžeš ísť na ESO? Ne, už môžu. Potom nemáš alergiu na bielkoviny. Měl jsem, říkám. Aha, mal jsem, že to rozhodl, že máš. Ne. To bych nemohl vlastně zdá se říct nic. Mal veď. Co tam máš za politika do piče? To vyzerá, je bohu vyskolar. Kámo, dneska mi to jde, nevím proč. No, ne. To přesvědčíme, počkej. Dobre, mám ti pozbudiť, radši ne. Čo sme? Čo sme? Stišiť. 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 Ja som koko, ty jedíš. Tam to se spostral. Krásnu hlavu dostal. Som dal jednému hlavu a išiel som preč. Dobre. Robe. Čo je to skip skoro, ľudia? Robe, kľúk to má za zbroň. Kde si? Hm? Počúvajte, aj vám jebe tabúke. Prečo? Prečo? Prečo som prvý? Kde si? Mám tu bombu. Ho. To je piču. Ej, břití, to jsem dostal. Chtěla tomu nemůžu vyhrit ty tři hlavy na začátku. To je moje vipo. Robe. Tu je o tabulke, prvý. Jako fakt? No. Já nechápem, mám ho hlavodu. Hm? Go, ej. Ale já jsem reálně první. Jako já jsem, ale proč mi ukazuje na pravého? Nevím, máš to buglí, restartní pak CS-ko. Robko, ty máš 0 kilov? Vidím toho dostala tolik, jako nevím, ty vole. A jeden to si mi vyhrál. Trochu, no. Prečo mi jebe tej tam úplne, ty kokot? Neviem. A ja. No ja som mal 9 HP, 14 ma dole. Pečko. Fak? Hej. Ne. Ale bomba šla na Ačko. Jak vieš? Videl si ju? Ja som videl, že šla na Ačko. Tam je. Tam je za fontánou. Za tebou, za tebou. Veď hlava aj správa.
Bylo to dočko, to bola. Mi sa jedna vec na nich. Pásme druhý kolo hned. A post právo minus 71. Pod tibu z random. The fuck. Na bečku, aj bomba. Robo by mi zaujímalo, na co čumíš, ty vole. Já jsem ho tam neviděl, a to potom, jak jsem to začal pícat. Nejde vám záda? Ne, nejde. Ne? Alebo? Ale to byl můj vybo. Vybo, já mám přesně taky jistý skin. Já vybo. Já jich mám asi 4. Startrack. A jinak mám Startrack, broko, mě tu robko, co používáš. A ja mám Star Trek, bo robím niečo, čo používam. Tu, jak sa volá tá X, neviem čo. Áno, ja neviem, tiež. Ale už tam myslím. No, taký za 8 euro iba. No, ty už si predo mnou, choď mi do piče, stameť. Ja som už prvý. Na nic si. Ale moje tam nikto. Tak mi to nejde, to je divný. Zrazu. Ale on neustává dní, to je druhý den, co mi to nejde. Api. Ale jak jsem hral takovou jednu hru, tak mi to fakt šlo. Ale to bylo fakt jako nemocní lidi, ty vole. Ta se robe. Ale on tam ještě rozpíšel, já jsem si ho všiml. Dobře. Drmě, Pipman, please. Nemám. Oh, on, thanks. Ale když se dostaneš, když se koupil schodku. Milk. Ale proč jsme zrovna dvě vypa na Ačku? Co to bude mi vysvětlení? Jde nám do chrbta, že jo. Pomoc, pomoc, pomoc. Díky. Já, pohoda. Já jsem na slepku, jsem si zabil. Já jsem předposlední najednou. Já jsem prvá. To jsem předposlední. Já musím resetovat kontakt, že nejde totálně. Na tabulku nějakou. Hej, Robe. No. Minulou hru, jak jsem hrál Spiggy, tak jsem si hrál knife kill, taser kill a no scope weapon. A vyhrál jsem to. Tu hru. No, a nemám na 6 alergii na jahody. No, tak to je kurva štěstí. Něco má napadlo. Pogiček, kde je jinak, ahoj. Vixi, ďakujem za resub za 4 mesiace. Tam prostě musel stát ten kokot. Danke, danke, ako sa máš? Bajdo je Robe? Oh. Tež vyžer, víš to? Už sú to 4 mesiace, toto spolu ťaháme. A hovoríš na čo?
Ta první hra se nepočítá. Tam ten typek na to. Kámo, dostal jsem si dal první, no to je jedno, první kola se nepočítá. Kde sú? Jeden je to na Bčku. No lebo jedného som zjebal toto. Jeden je to na Bčku. Čo bol na balkóne. Je to mi tu. Utrefil. Aj teraz je voľné, Twixy. Môžeš potom s nami zahrať. Po tejto hre. Utrefil. Ja som ho prebol přes zeď. Párem. Ne, to nemôj. Konečne mám spáň na mi do píče. Ja mám lepší. Čo vidím? Jaké? Ako keď nebudem o 8 toto spať, to tak bude voľné, jasne. Pičo, mrtka jeden zasraná, vole. Co? To Čech? WTF? To jsi Čech? Čech? Jsi Čech? Jo. Zdravím. Čau. Ej, mě zle. Ivo je tam. Ja viem. To je pičus na spavne. Či čo to je tam, kde sa... Dobre. Tak toto som nevidel. Měl si jednou scope. Druhý deň sa mi vôbec nezdarí, nechápem čím to je. Čím to je, čím to je. Čím to je? Čím to je? Flashbang. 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 No, sorry.
Na pek mi ide. To je piču na bečku, ABPčko. V rohu bol. Robko. Aj s bombou. Na ľavo. Prečo ten kár má jeden bod? Neviem. Čiže to jeden asist. Jeden asist. Dobre. Teďka už to nemáš bogli, jsi první v tabulce. Ne, ale já furt to prvý, ale když nesu, ale... Ty pičo, mě je zle, vole. Pojdu asi do apartu. Robi do Kizara, a máš v apech. Robi, a pověm, že. Prošel Kijap, ale možná. Tak takhle bych já v životě nezoomoval, ty vole. Plantoval. To je pič, akurát nabíjel. Normálne. Ako nič, Robko. A ty tu vidíš, že znáš, že 4 nepadí, a jsou mrtvý, jako to dobré, dobré. To bych jsem chcel. Hraj jak já? Už jsem předposlední, ty vole. Já nevím, když hraju s váma, tak mi to nejde, když hraju s Piggy, no tak mi to jde. Čím to je? S váma. Ne. To je něčím jiným. Za chvíľku to bude rok, čo ťa sledujem. No. Inak ja som ti dal follow. Už. A je tam ešte on píči. Minus 92 ma. Presne na Vianoce? To fakt? No super. Môžeme oslabiť na Vianoce. Neviem, ale kde mám to pohľadu. To je série. Tak to máš asi trúhne odmárať. Lebo žerem na Discordu, aj na streame. Dal by som si langoš. Božereme sa na streame. Byl nás pavnul fuka. Mi to napadlo, taky. Divné. Teraz nemám vypo. Jajo. Název na stream Drangstream. A oslavujeme rok na Twitchi. Jojo. A ešte k tomu niečo dodáme, aby to malo správny ten šmrnc. Ne. Ne. Ty víš.
On je živý! Koko, ja ho tam vypom. Ty si, ja cítim, jak si mi to z duše neprijal. On kvôli tomu len vystrelil. A ja už som ťa chtiel vyžrať, ty vole. Ťa zabije. Tak mohli by sme sa nadrbať už niekedy, ty kokos. Od příštího streamu budú každý stream zdieľať. Tam myslíš? Tvoj či môj, či ako to myslíš? Dvoch som dala. Ale tvoj či ako, či čo, ako, kedy? Vážne, mi to zrovna muselo. Opäť to furt vyžiera do byť. Však som dala naraz dvoch. Ja som dal teraz jedného. Však... A zrazu to nie je môj kill. Tak... Tak ale keď si ho nevedel zabiť... Ja som strelil rovno na ňo. No ale si ho nezabil, tak som ti pomohol. Kde si pomohol? Ty si vystrelil medzi tým. Však ale som ho zabil. To musel byť hit, to musel byť hit. Prečo sú tu Aha. Jasné. Koto ja mám od kokota nešťastie, ja nechápem. Mám 2 HP. Dobre. Ale na tvoj. Pošťa sa mi to usít. Díky. Aha, bečko čisté. Ale to som to dal. Čisté, lalia. No, ja som išiel a bolo čisté jak lalia. Čo nie? No? Jaj? Hele, mám v plánu splniť čistý rok je do blavy, co kdyby sme třeba... Jo, môžeme, v pohode, na pivo. Ty je čo, šiel som smrt. No problema. Na 12, či čo? A to dáme na 13. Sorry. Pohoda. Aha, vy ste ačko. Neho, nechal. Aha, pekne. Ty píčo. Ale nedozvíš tento kon. Ru ru ru.
Ja som skúsil proste, ale ubral som mu minus 19 na pečku. Kde? Na pečku. A kde? Ja neviem. Chudák utiekol. Má to niekto tej zra? Ja proste nemôžem hrať. Pekne, hodíš mi tej zra? Hm? Tej zra. Čo? Tej zra. Jo, pohodičke stav to, ak tu budem, čau čau. Už som na to už ja nebol do konca. Všetko už je na skoupu. Roberiem v noskoupe. Pif, paf, puf. Ahoj. Au. Čus. Jem požerem. Ne, jem se. Pivo, prosím tě, můžu potom se opomluvit. To, čo mi dalo. Jdeme tomu, kam to osmi pokud už budeš. To asi, hej, já si to budem, nevím. Neslubujem, ale asi to budem. Dobre, tak jo. Však se zastav potom, keď tak. A já se pak sem už tady nebude, tak se to zastavím určitě. Jo. A keď tu nebudem, tak napíš potom. Když tak písnu, jo, jasně. Jo, no. Dobrý, tak čau. Tím ahoj. Prečo stojí na bečku? Dobre. Mire mi to s váma, neviem proč. Ja sa odpojam teda. Ok, čau, čau. Ok, čau. Nemám problém. Čau, Peťo. Ivo, to je výher po sobě. Samý výher ja teď mám po sobě. Ja mám Silver 3. Ty se žebra. Za čo? To že nehrála vůbec nic. Pozri si tabulku. Pozri si tu předtím. Takže pozri si tabulku, však jsem byl hned... Podívej se na tu minulou hru, kterou jsme hráli ve dvou. Tak jsem byl hned pod tebou, Janka. Aha, až třetí jsem byl, čo ti jebe. Hej. Podívej se poslední stavě. Vôbec ma to nesere inak. A ja som furt si uvedli. Ja nemôžem, že táto hra má rovná, že som tak dobrý, ak ja tomu neverím, ty kokot. Čo by som ťa posmiel skrenul zbraňom a kdekoľvek. Ticho buď. Nená som sa renku toho rovnakého renku, tá hra je ujebána, ty kokot. Totálne. Akože mám dosť. Ja budem celé dvojka znova. Ale mňa nesmí, že si renkapla, toto je s tým som ja úplne pohľadím, ja sa redol, že ja nerenkapnem. Asi. No to bude. Je to? Robko, aj to bude, neboj. Ty vole. Lebo no, keby už dva razy nebolo, nič nepoviem. Keby si sa dostal na ten rank a ostal tam, tak to by bolo fajn, ale... Ja to nezvládam. Čo akože? Ja neviem.
Ideme fajčiť, idem za ďalšiu. Dojdete. Opa. Ideš? Čo? Ďalšiu. Čo viem. Už som došiel, už sa mu nechce. Deptavý. Idete všetci? Kouru asi až prdom, nebo... Hello, hello. Oh, ty pičo. Som tu detičky. Tiež. Dobre, dieťa. No, iba ty si. Ty seš taký? Ne. Ale jo. Ne. Jo. Ja mám o mesiac. No, vidíš, tá sa žíte. Už ne. Už až v 18, tak nieco, tak budú mlčieť. Tak už mlč, mesiac. Ne, ne, ne. To je nelíbí. No, mi bude zbaviť dieťa sa postará o takého debilka. Prosím. Robíka. Drúko. Pomňa na vedľu. Ja. Kde vražda napísala. Ja.
Treba zabiť. Bude pravda. Zabiť sme. Bude pravda. Zabíme. Bude pravda. Lopetuj nožik. Vražda v priamom prenose. Aj, inferno, mňa nezabil, bo keby ma zabil, to by tu asi skonal. Však sám by nevedel ani žiť. Zerobko. Nezvykl žiť. Tak je tak zvyknutý, že všetko za neho takto robí. To si nemáš na to zvykať, to je proste automaticky. Piči, jak ma myklo. Neupratuje, si zvykol na to, že nevádi tak často. To je automaticky, ne? Doma, proste. Takhle. By musel sem. No, a tebe. To je automatik, ne? No. Každé ma spíčuj. Je hniezdo. To som nebola v obchode. Ja som sa mala došať v obchode. Len preto, aby som nakúpila. Už sa mi nedarí. Robko si išiel cez trojicu, tak si mohol ísť do bankomatu a vyhratilov a nemať pičovať za to, že to nebolo. Ja môžem piť celý víkend. Nepiť. Ja som dávno povedal, že nepiť. Tak ale kto ti káže piť? Život. Mne to náhodou ide. Vôbec. To lebo si v druhom týme, to vieš? To a tento je dobrý. Ale zjedol si mi vejca. Idem bet. Poznajdou všichni ačkuje tomu. Jo, zapítam. Je to všetká rúbko. Ne, já to do hlavy. Je to Bčko inak. Je to Bčko. Na druhý je to minus. Fulu, si to videl. Mám. Si to videl, Robko? Nevidel som aj toto, nikoho, celú hru. Som len pozeral na neho a som mu dala headu. Dobre, ani toto som nevidel celú hru, nikoho. Kur som tam nevidel. Ja taký. Ide po nej tam tým. A to máš kill? Vôbec. Tak ti tam ho napadnú. Tak to nikto nevidel. To nevidíš. Jediné, čo nevidím, je super. Jebe, mám 2 HP. Jeden bol na fake mide a teraz jeden je na banáne. Pri banáne. Boss. Prišiel dovnútra do aparty. Dve HP som ho dal. Easy peasy lej. Prvé. Prosím? Dvačku, do mid. Ja do mid. Ne. Posa.
Oooo. Ilja. Málo pak do píče. Tam ty je Robko. Já nevím, ale... Je to píče. Hlídám já, pio, Roba. Mám bombu. Nevím. Tu bol. Nebojte si Kevlar, tu máte viac ako 50%, nemá to zmysel robiť toto isté. Ja vážne nemám reflexy. Ja nemám žiadne pojebané reflexy. Čo je? Nech proste vidím reflexy, tak kde odišli na dovolenku. To mi říkej vám. Brian, can you buy me a VP, please? Brian, can you buy me? Teď jdeme na háku. Dva vypo. Vypo. Dva. Rána do práva, bomba. Pojď Robe. A všichni se na banánu. Jo jo. Dobrý. Teraz mám slávaná banán, teraz nikto je banán. Klasika. Bomba. Oooo, C-čko bomba. Koľko nemám. Čo mám zrobiť, kde ma trajera? Nie. Ja ho jebem! Na sajte s VIPom, na sajte s VIPom. No to tak nenalobo. 26. Ja ho jebem, ja idem. Do... Môže povedať druhú stranu, ja som přemýšľal, kam ma pôjde, ale... Koľko by nic nemá, ako mi viedel. Can you buy me a green? No. Can you buy me something? No. Tu po maďarsky. Jo, vy Maďaři.
Ale piču, oslepený kokoti na banáne dvaja. Ja som nešiel tade. No je to piči, Robert, piči. Pekne vidia cez fleše. A teraz dostanem akože úplne, že... Ja mám hrozno reflexie, ježiš, to sa nedá. To sa nedá. To Bčko, angloví. Ale robí, poďme 4 Bčko, no jo, vola. Ideme traja. Ideme traja, ale však... A ja říkam, angloví, do Bčko, vola, ešte vám. A vy piču, viete čo na Bčko, vola. Ja idem podľa spawnu. A ja idem podľa spawnu, ako... Ale choďte do piči. Tam je. To sa nedá. To do piči. Ale choď. Vôbec sa mi nedá. Ide do druhej strany. Ale jestli máte. Vole. Ideme na mít. A ja. No máte niekto smoke? Ne. No neviem, kto fleše to dám. Tak mi to vyflešuje, táto vypíšu, vypušu. Flash. Ty banán. Vyhral. Tak je sedíme, že po. Aha. Spawn. Pivo se jde... Jo. Co však on to není? Má partoch. Áno. Ne. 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 Nic to hodil, to je debil. Pivo defil. Pivo jdi pro vypla. Hold. Peky to nedělej. O čebe jebe. Pusť ma, pusť ma. Pusť ma. Kurvený negev. Na Ačko idu, na Ačko idu. Tam nečo pejde. Ale nie tu by. Je to porvaná aj zo zbytku. A tam ideš. Preč bol za bojí. Mám malo.
Preparing. Prostě nevěřím tomu místu. Happy. Hori, hori, hori. Tak, nic. Jsme. Jená kačka. Ale mám teď. Teď je raktorka. Teď je raktorka. Čebe jebe. Ako dvoch som dal, viac som nezvládol. Tunely bude, asi. Počkaj, som išiel z tunela, tak nebude v tuneli. No dobrý tunel. No tak mohol tam ísť, nie? Čo je hoda? Idem Bčko. Dobre, ja idem Ačko. Poď. Idem si Bčko. Tak poďme, necháme robá. No však jo, tak som, a zostaň tam. Môžeme ísť aj piati, ne? Ty vole. Tak mi budú podať. Nebaví ma tá hra, ty kokos. Z mostíka. Ty si ho tam nevidela, Janka, na mostíku? Je to určite Ačko, či Bčko? Bčko. Ťažko povedať. Zdrajte poskol, lebo. Si ty poskol. Chyba kej slamu. Sekunda. Neviem. Čebe jebe. Party. Jeden je na banáne. Ja je pri bombe, je pri bombe, je pri bombe. Robko. Pôjde, beď, tu pôjde. Hore. Skočil dole. Hej. Nivola. Čo robá?
Já to mrdám, vole, já to nedávám. To jsem čekal. Já můžu to tady naspawnout, vy to za mě odehráte. Jdu Ačko. Jdu api. A možno aj mid, lebo to není chránený. Okej. Okay. No po tejto hre končím. Kurva, lebo by ten counter vyjebaný. Tak Bčko? Na banana, na banana. Kterou poslední? Teraz? Ne, už jdu poslední. Jakože teraz jdeš poslední, tuto. Ok. Dnešek, se pýtám. Hunter jdu poslední, protože mi to nejde. A to zahráme smajet? Ne, ne. Tak, to je no isto, moje zlaty. Tam byl takový pojím. Jde pro kill? Nevím. Aha. Ale išiel. Tak já nevím, že tam bude. Nice, BH. To je tak, když člověk typuje, no. Dobře, my jim to zvedíme. Poroda, tak mám VHčko prý už aj. Mám prý za paty. Mrdám. Dva na Ačku. Dvou vám vyberu. Kurde. Vy tam stojíte? Nič sa vám nestane, ja vojdem do strachu, ale toto nepochopím. Ja som sa schoval, ne? Kúpe, stojí oproti ním, polný. Však som dostal hity, čo? Ale koľko to, ja som len vošiel. Však ale keď sú slepí, ja za to nemôžem, no. Bohužiaľ. Ja nemôžem byť slepí, keď ja dostanem hit v jednej. Blbá náhoda, no. Já bych to fake plate našel na Bčko. Já bych si myšel do paláce. Tak Juro strašně čekal, strašně. Nevím, bylo to.
Mhm. Nevydálo, nevydálo. Mhm. Ale to hlavně podebaví a to je paráda. Taky bazalt. Nepotřebuji drakovinu. Promiň, ty vole. Díky. Vůbec mi to nevadí. Jisto, můj zlatý. Zdozadu ti jde. Je to na streame. Ty rakvina bude, rakvina Zara. Je tam akačko. Tam kde jsem... Zadu. No, tam kde jsem byl já mrtvý, tam kde jsem já mrtvý, tak je tam akačko. Tak tu na boku. Jo, před tebou. Já jsem myslel, že mi do chrbta střela. Na začátečku to čekuje. Máčko. Nejde mít. Abo pojďme raz na Bčko. Abo mít. Mít nerušujte. Tak vidíme mít. Že mít nerušujte. Já mám mít, pojďme jsme mítu. Na mě. Kam jdu? Bčko. Láho. Hola, mi chceš ho to dole. Ještě má rychle šlo. Já to mrdám. Chcete pan tam záleč? Co tam dva je? Tam ti nevyjde roba. Aha, to vyjde. Čiže bys to byl toho? Nebyl. Je to bantu. Tukun, pri ňom, pod ňom. Šo, ještě jednou scházejí. A teď čím toto jednička na to nic. Já tak napíču mapa. Jo, že já vůbec hraju s váma. Paráda, dostal jsem vypem, no. Kap. Robko. Všichni mi nahitujte, vole. Čak, ale mě to presunulo na mid. A
A som bola pri banáne a som hádzala flash a ani mi ho nehodilo. To nikto nevidel ten môj granát. On mi seklo celé. A mi napísalo, že sa odpájam a potom, že nie. Ale koľko? Ja by mohol dostať 27 od VIP-a. Toto je mi prezrate. Tam ide dva a druhú. Ovo to bolo mať, že... Čepkové zbečka. Okej. Jáš ze mě prdel. Ne. Neříkej. Mi nechceš říct. Ale já už je tak rázky ranoval, že půjdu pryč. A on mi jebne hlavu. A tu hlavu ale si mohl čakať. Ja som už... na banán a mňa to mluvilo dopredu, do ranu a potom na ranu. Prvnula na vežite to, aby to takto vypol. A ja neviem ako. Ja len pracujem. Zrazu to znovu cykla. Banán je bol kraj, ale to som mohol na tretím a zabil. To bude prvá. Tak to bude prvá. Tak dlho. Až to boli. To ešte furt minúta. 7. Asi nikto nemá drop, že? Ja už som 5 minúta, ale ty 5. Ty ho bádo. Aha, prišiel. Zapol. Pozor na Marka. Na koho? Na to Marka. Ak teraz bude zarazu dobrý, tak je zapol. No a možno prešla kúzlo. Ježiš, akú hebu dostal. Ježiš, chudák. Však to máš plakať, co musí chceť. Janka, flashujem to. Ale to musel rozjebať po teraz. Jasne, môj zlatý. Moje ťahy tam dávajú. Kurvy. Navracie napravo. Na nich, okej. Okay. No sa odpojam. Sitička. No piče. Kto ti píše? A však Jahoda tam bol. Ja sa nebola chcem. Jaž prdel. Na ne hit. Tu pozrieš, tamto. Kto to bol? Vevnitř, vevnitř. Vnútri je. Nákačka tam má. Za tebou. Nie, vo vnútri je furt. Kde ti robia? Tak na. Nemám začo. Ja nemám vypol. Ach to je vole. Ach to znam. Máš bombu. Ovo mám strašne zlé reflexy. Nechápem.
nejde, ty vole. Vidím, že bych ho zaslal všichni. Adam. Tak si sa pojebal, ty buzerant. Poďme vám dozadu. Ja som myslel, že sú všetci preč. Nebaví ma to. Idem spať. Jdu na CT. Na CTčku jsme dlouho vybali. Asi nevíte, že to znamená, kdyby vám CT. Jo, to ráno. To z toho pozerám rezo. Mě je to na 3Dčku. Ale to nevíte. Dobre, nemusíte. Nikdo neviděl. To bylo... Mně to nejde sama. Nevím proč. Ale jakože já se těžu, mně to tak jde těž podobně. Teď kuchám na sebe. Mně to jde, ale... Jak kdyby som na jiného hráče pozeral teraz. Já nechápu. Mně to jde, když hraju jen s jedním člověkem. S Jankou. To není ono. A já přiběhl piva. Vôbec ma to nesere, po tejto hre končím a vymazávam CS-ko. Nebaví ma to. No je zas, jaké zas? Ale už neviem, kde na to chcem vymazať. Ja? Hej, naraz si to povedal. Hra som to povedal. Ale ešte predtým dávnejšie. Na krabicách, ja to jebem. Ako je ti na to? Tak je na sajte. Na sajte. Umlava. Krabica mi bude určite. To, ja som to držal přímo vedle nej. Ty tam vidíš vedle toho slobutu tečko, tak to bylo mehlo. Ja myslel, že si ho dal, ty kokot, jube. Kdyby si viděl tu tečku vedle toho slupu, to byla moje střela. Já jsem viděl, kam ti šla střela, ale já jsem myslel, že jsme o krozer na něm. Takže to nízko si měril, ale zabil by si ho. Kdyby ho jít, než. Jasný je. Ty vole, jsi. Mám to někomu hlavu. Ale ty tak to má vypo. Ty, co je? Ano, ano, jasný, da. Ty, co je dostal. Pekne, pekne. Čekal, vole, som mu to kempil rovnou. Chodím pomôcť. Ja odvím pomôcť. Pozor, bo to môže byť ešte jedna, jedna, jedna. To je piču z minus 62. Ne, to si tam máš. Ja videl, ja videl. Ty p***o. Tam bol tam na 100%. Ja som si ho všimol. Ja ho videl. Jenom ja som chtiel. Ja som čekal a ty jak si tam začal mluvit, ty vole, díš mi pomoc. Tak som si najednou dotočil a jdu. A ty p***o mi vzal. Mne je zle, vole. Mne je zemi zle. Ty si mal pomoc, lebo ty si mal jedného s kombinou, čo išiel do churchu. A potom si mal jedného na cityčku.
A vy byste sa hádzali, mňa nevšimli. Tak, vylez ešte jednu. Áno, 11 HP mám, jebem na to. Pomôžem, to je jedno. Môžem to jebať. Skurvená hra. Kde je mačko všichni? Goj. Oh. No, next round. Jedno kolo potrebujem. Bum, hlava teraz. Ty pičo, to je inak fukové. Ja to nechápem, proste strieľa volákam do piče a zabije ho. No, ja strieľam čím do neho a on je jedné. Čo? Ja presne o tom hovorím. Je zle. Kámo, toto na čo robíš? Toto je dobrý vzťah. A uvedete si. Toto je dobrý imigrátor. Just try to hide as much as you can. And for long as you can. Ja som videl, že tam bude. Ty! Nemal byť. Neměl Eminu. No ale proti mal Vipo. Mal Vipo, však vystrelil po ňom a mal Vipo. Neměl. Okay, tak to začal čitovať podľa mňa, alebo skoku hlavu dať. Ale dobre z ním vyjebal, pár dobre z ním vyjebal. A tie neviem, vole. Ja už tady nemôžem nikomu v tom kantu, proste nemožený. Teď on vole dostanu přes smog ve flashu piču a skupu na ulici. Na banán. Inče. Tam máš Vipo, keď chceš. Neviem už tam. Ako mňa videl. Ale peknú hlavu som mal na mierenu. Ma som vystrelil skôr ako tam. Stihlam si hry zle. Prvá furt to nie. Musíme dať čo urobiť. Poď rašnú. Je čo normálne, ale surovo rašnú. Máš tam dva a jedno z vypám, jedno z niečo. To nevadí. Nevadí. Urobí to toto? Teraz robíme toto. A teraz chcípneme. Zadrubím toto. Teraz jeden dole. Dobre, tak to robí. Hodím fleša. Kde? Hodím fleša. Kde je Ipa? Nikde. Ja som rozum rozumel, že pán Čičo. Ty vola! Paro. Pešťa, kamen, hej. Pešťačka. Tak neblokuj. Vejte dnečka. Ale
Píči, dva je na to, dva je na to. Pekne, uznal jeden, uznal jeden. Aha. Pojďte ti samé. Jo, buď tady, buď tady, buď tady, buď tady. Já vím, kde mám být. A má vypo? Nemá. Má nejde. Nemá vypo. Čau, Filip. Nejde, či nemá, nevím. Som sa zasekol, Ježiši Kriste. Tyvo, to není, prosím, ani nikdy niečo. No čo, tak som sa zasekol, no čo? Poďme Bčko, zasnúkujem city, ať tam nebudú nikto fázať. Jak sa máš, Filip? Tam sa nezaseknem. Ježiši, som skákal, ale som sa tam zasekol. Ja, ale na tom, ohom, nevieš, na tom Xboxe. Na čom? Na tom Xboxe, na Dust. To je na mide, vieš, že tiež tam, to tiež ideš to setrhovať, tiež máš problém tu skočiť, mal by si to potrénovať bot, keď budeš, lebo... To môžem jebať, ja nebudem CS-ko trénovať, Robko, som povedal. Ale však, ale je to hra, takže mi to je jedno, vieš. No státa to môže každému, vieš. Dobre. Mi neříkej, vole, ani už. Mi nechce věřit, prostě. A on musel stisnout bystro skôr, ako prišiel. Že on... Ty máš 91 skóre, on má 80, vole, tak... Jestli budeš mít stovku, tak ti polibím prdol, vlastně. Nemám to. Paráda. Jdu pro ní, vole. Čo je Marek? Na balkóne, na balkóne. Čau. No, môžeme, Marek, môžeme. Na tom plentu. A jedno. Dobre. Jo, môžeme dať ďalšiu, Marek. Neskôr už nedám. Lebo ma to prestáva baviť. A, smiť bombu. OK. Flasha. Aha, napravo i nalevo. Tak Ty zase padol?
toto už nebaví. Fakt na misi, jak si padol? Hora. Tak ne. Půjde do city. No je to konečně. No, konečně. Kdy zariadíme tu akciu? To až 4 krát, no pekne. Na tě misi ani nerobím. A kolik máš skoro? Dob, on má stovku a já mu musím políbit prdel. No vidíš. Já vás někam hodím a končím dneska do streamu, lebo mám na to náladu. Oni boli všetci silver trojky. Dáme mimo toto streamu CS-ko, kým? Ej, nechce sa mi streamovať, nemám náladu dneska na to, sorry. No. Ty si proste